Janko, pusti už domov, musia byť hotoví. A rúž. No, to sme. Hladný som, že už ani nevidím. Ja by som vám aj niečo urobila, ale my sme ani nestihli skočiť do obchodu. Ty nelamentuj a poď makať. Sme tu pokašľali, tak teraz musíme zabrať. Ty nespí. Poďte. Dobre, chlapci. Na dne stačilo, prídete zase ráno, dobre? No. Ale nie, že vás zase budeme musieť hľadať po celej dedine. Nee. O 7 ráno sme tu ako na koni. Lojzi, poď, balíme. No a čo my, Janko? Ja som tiež strašne hladná. Nič nemáme. No nemáme ani okna. No, zežere vás hmyz. Takže poďte ku mne. Nie, nie, nie. Čo nie, nie, nie? Vyspite sa v obývačke. Áno, decka tam majú rozložený pelech. No. My to zvládneme. Ale... No ja s hmyzom spať nebudem.